Už viem, prečo sa to volá klapka, lebo za chvíľu on nám bude robiť klap. Otvoriť. Nie! Kde je ovládač? Pusti si telku. Je to vôbec telka? Nie je to niečo inšie? Čo mám robiť? Ty si debil! Tu je to. Fuj. Vy ste to videli? Tak poď. Bum. Dobre. Otváraj kasíno. Find your friends. Not find your friends. Čo sa vám tiež zabiť? Pojedem za nimi do neba. Fuj, to čo je? To je opica. To je môj brat. Wow. Penáze v záchode? Akože to ich tam niekto vysral, alebo čo? Fuj. Nie. My sme ho Newt? Oh no. Newt is gone. Ne. Newt. Dobre, tak Newt je preč. Skoj sa tam! Dobre. No! Nechoď. Ne! To posral, to sa posral. Do something! Do something, Rams! Ma... Dovi. Dva. Surprise, mother... Rán! Schovaj sa.